Z ja som Klea a v minulom dieli sme prišli z Netheru, dnes sa teda pôjdeme pozrieť konečne na toho koňa, ja si tu vyložím nejaké tie veci a potom pôjdeme zase do Netheru, dúfam, že niečo nájdeme a budem musieť ťažiť, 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 ťažiť. Ťaži. Dobre, vyložíme tieto hardbordy, tie paličky si tu vyložím, Nether Quartz, šipy, tie si budem musieť ešte vyrobiť. Dobre, tak ja si zoberiem teraz uh, to sedlo, zoberiem si... No, brnenie nepotrebujem, brnenie nepotrebujem. Poďme teda pohľadať toho koníka. E, ale potrebujem ešte seno. Seno, seno, to by mi malo vyrasť. To by som tu mal mať dosť. ja si ho stiažím. Áno, vyrastlo, vyrastlo, super. Vyrastlo, dúfam, že sa bude dať ochočiť úplne v pohode. Dobre, super. Tak, máme tu síce sadeníc dosť. Tak, ja to odrazu zasadím, až mám toho dosť. Sice tam dole som to dávno neupravoval. Ale to si urobím offline. Teda off-screen, pardon. Aby sme mali dosť cena na tie kone. A idem skúsiť ochočiť toho konia, aby sme mohli potom chodiť a hľadať ďalšie veci. A pokusím sa aj do toho netheru ešte párkrát. A uvidíme, čo tam nájdeme. Uvidíme, čo tam nájdeme. Ha, dobre. No, cena máme dúfam dosť. Ja skúsim to konika ochočiť. Dobre. Sena máme 33, to by sa malo podariť, tie kone boli tuto vzadu. A som vedel, aj tam boli. Tam boli tie kone. Ale ja idem tady, to viem, že tuto boli tie koniky. Jedla máme zatiaľ dosť, takže to je úplne postačujúce. Jo. A tuto by som to mal nejak spraviť, aby som nemusel furt obchádzať. Takže budem to tu musieť porobiť. Je tu bordel. A humus. Dobre. Paradička. Oh, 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 oh. tu je ten... Squirtle, či ak sa volá ten Pokémon. Wow, dobre. Tu máme knižnice, kravinky a viem, že tu boli tie kone teda. No, dúfam, že sa k nim aj dostanem. A neviem, či je pri tých mojich prasiatkách a a, a čo tam mám tie kurátka, tamto. Tak dúfam, že sa mi tam dostanú. No, teraz nie som si istý. Ah, a sú, nie, to je kravička. To je kravička. <laughs> ja nechcem kravičku. Ďalšia kravička, dobre. Super. No ale teraz, kde som videl tie Neviem, či tu som ich videl, alebo tam. Teraz som si... A, ah, tam sú tie kone, No, Ja som to vedel, že sú tu tie kone. Uh, skúsime na toho koňa dať sedlo. O. Dobre. Máme sedlo? Máme sedlo. Jo. Jo, máme koňa! Máme koňa! Super, ale čo teraz? Teraz nemôžem si tu dávať... Potrebujem si vyrobiť... Potrebujem si vyrobiť... Uh, tie. Jo, koň beží! Dobre. Ja si to potom s neho stiahnem, to je jedno, ideme, ideme sa teda prejsť, e, trošku túto preskúmame, ja si myslím, že s koňom to pôjde trošku obnoho rýchlejšie ako peši, to je neuveriteľné, to je, neuveriteľné. to je, to, to je, tomu poviem rýchlosť, tomu poviem neuveriteľná rýchlosť, prehľadávania mapy, hohohoho, ho, ho, ho. to som nečakal, trošku, trošku, trošku pomalšie, lebo nesem toho konia zraniť, jo, tak tomu poviem rýchlosť, áno, máme koníka, teraz si akurát musím vyrobiť, teraz si budem musieť vyrobiť... Uh, Láso, aby som si toho koňa mohol pripútať, lebo však ja som z toho debil. Chce neviem ešte ako. Snad na to aj prídem, snad na to aj prídem. Ale toto je neuveriteľné, toto je neuveriteľné. Takto, takto som ešte nejazdil teda. <hoh> Skoro som spadol do jamy. To je bola osudová chyba, osudová chyba. O, koň tam nevyskočí evidentne. Ho, zablokovalo som. Zablokovaný som, zablokovaný som, zablokovaný som. Dopredele, kaďal ja sa tam mám dostať? A koň asi po prejde, neprejde, že? O, ten asi po vode ne... A prejde, prejde! To je neuveriteľné, to je neuveriteľné. Super, super, takže máme sedlo, dúfam, že sa tomu sedlu nič nestane. Nie, tá tiež neprejdem. Do prdelky, do prdelky. Dobre, super, prešiel teda to ten koník. Neviem, či kone vedia plávať. Jo, ja som s neho vystúpil, debil. Dobre, super, Ďalšie koníky, super, nič som nenašiel zatiaľ. Ale môžem sa tu teda porozliadať, môžem to konečne rozkúmať. Ďalej, ďalšie koníky. Ó, tuto to vyzerá celkom zaujímavé, tu by sa mohlo ísť ťažiť. Ale tu by som si tu musel toho konia pripútať, pretože on sa mi stratí. A v noci to už nebude, v noci to už bude teraz pohodička, pohodička, pretože... <laughs> ja to tu obehnem. A tá osada, čo som tam v nej bol, budem musieť pohľadať ďalšiu, neviem ani kadiaľ ja som tam sa dostal. To bolo zvláštne, že som vôbec takú osadu našiel. O, chudá koň. Ešte by mu to chcelo pripútať nejaké tie veci. To je rýchlovka. Uh. Ale už je pol dňa v ryti, pol dňa v a nič som nenašiel. Tu je nejaká jaskinka. Potom sa budem musieť vrátiť. Toto bude taký kratší delen, len tak, preskúmam okolie. S koňom to ide 300 krát rýchlejšie ako peši. Tu by sme mohli starosticky potom ťažiť. O, ďalšia osada! Super! Tak to som nepredpokladal, že nájdem ďalšiu osadu. Áno, táto není v džungli. Momentík, momentík. Dobre, takže sme v ďalšej osade, našli sme ďalšiu osadu. To bolo neuveriteľne rýchlo. Dobre, uvidíme. Idem to tu teda preskúmať, dúfam, že mi ten kód ne nezdrhne. Lebo nemám hlaso. O, ahoj! On mi dá emeraldy. Emeraldy nechcem papiera. Papier tu tiež nemám, takže na si zoberiem do tejto dediny papiere. Moment, ja si urobím screenshot, že kde mám súradnice tej dediny. Dobre, super. Tento mi dá čo tiež nemerali Za 31 papierov, to sú debili. No, to môj baračík. Teoreticky by som im mohol ukradnúť um, tie knižnice, mohol by som mať lepší ľud, že jo, že jo, že jo. A zase som si nezobral sekeru, to nevadí. To nevadí, aspoň vieme, kde to je. Fúha. O, chlapci, uhnite sa. Dobre, tu nemáte nič. Tu sú truhly, v tých truhlych by teoreticky niečo mohlo byť. Není tu nič, je tu láva. Jo, môžeme sa trošku inšpirovať, ako si to mám zariadiť, lebo potom nemôžem. Ďalšia osada, v ktorej môžeme niečo nájsť. Evidentne tu asi v tejto osade nič nebude. Ešte som nebol v jednom koni. Tu som bol, tu som bol, tu som bol. V tomto veľkom dome som nebol, do prdele. Ja tam sa mám ako dostať? To je pekne v prdeli, to je pekne v prdeli. Neviem, či tam je tá truhlička. Asi tam nebude, asi ani truhla. Oh! To je des toto, to je des. Čo mi ponúkneš? Nič mi neponúkneš. Dobre. Takže ja si tu naťažím. Naťažím si zo dve zeminky, aby som sa tam dostal. A radšej tri. Radšej tri. Radšej tri ako dve. Nažer sa. mi zda, že mi ten koň od niekde odplával. Niekde mi odplával. Áno, takto som to chcel, presne. A tu, oni tu nemajú tú chestku, takže evidentne som, by som nemal šťastie, tu by som našiel leda hovno. Presne tak, čau. Ďalší. Chlapci, tu nie je nič, vy tu pestujete marihuanu, marihuanu a drogy. Dobre, ale odkiaľ som tu prišiel, tuto som niekde prišiel a ten koň mi niekde zdrhol, len tam je ten koník, jo. Tu sú aj malé koníky, Doprede prdele malé koníky, ja to serem. Moment, oni tu možno budú mať toto, uh, Jo, to im môžem čorknúť. Môžeme si to potom doma vypestovať. Čo je toto? Mrkva, no super, tak ja im to ukradnem. A toto je čo? To vyzerá ako nejaký šalát. aký. Ty vole super, to keby som vedel. To keby som vedel, to je zemina. A tu je čo? Dobre, to vám ukradnem, chlapci, to mi je jedno. Dobre. Ale nemáme CD. Teoreticky by sa z toho mohli dať urobiť sídy, že? Nedá, neviem, uvidím, musím sa na to pozrieť. Ešte neviem, ako sa to robí. Takže ukradol som im nejaké... Tieto vecičky. Super, tu, je, tu sú tie malé koníky. Ja si sadím na toho koníka. Myslím si, že to bude úplne stačiť. Dáme si sedlo, áno. Dobre. A môžeme letieť spadky do chalupky, spadky do chalupky. Dobre, super. Uhú. Dobre, takže máme zemiaky. Dúfam, že sa mi podarí ich naťažiť. Tu kravičky nepotrebujeme, sa máme zatiaľ dosť. Tu by som sa mal dostať k tým svojim súradniciam. Ow, oh, wow, oh, wow, oh, wow, oh, to je jama. Dobre. Nejaké veci sme preskúmali. Také základné, úplne základné. Sadenice na, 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 na ovoz máme, na chleba máme. Jo. Aj tu je paradná jama. Ty kokos. Ty kokos. Takto paradička, paradička. Hneď sme niečo objavili. Tu by som sa mal dostať cez ten les uh, naspäť. Uhú. Ten kon celkom šlape, ten, ten kon celkom šlape. Som nečakal, že je taký vyrýchlený. Jo. Ale viem, že to musím tak to obísť. Trošku som zišiel z cesty, som to obišiel. ja, to, ja ten les ob, obidem, lebo začína byť noc a to sa mi prestáva páčiť. A ja nemám pri sebe ani posteľ. Takže to obideme. Hej, kurí, kurí, oni idú po mne. Ja, ja, má, ja, má, ja, ja mám toto, nejaké sadenice v rukách. Ja aj tak, to preto idú po mne. Preto idú za mnou. Áno, tu som bol, tu, tu už by som mal byť doma, teoreticky. Kde mám toho konia? To si robí zo mňa srandu. To si robí zo mňa srandu? Kon sa mi stratil a zabugoval? To si robí zo mňa srandu, že nemám sedlo? Ja som to sedlo odmrdal? Oh shit, oh my shit, oh my shit! Tu je nejaký koň. Ten koň sa mi niekde zapatrošil. Fuck you brele, fuck you brele, fuck you brele! Ďalšie kone. Ale ja svojho koníka. Čo tak napadnúť hentou manika? Endermana. Napadneme Endermana, a uvidíme, čo urobí. Skúsime ho zapadnúť a skúsime ho zabiť. Enderman je hustej, hustej chlapec. On sa hocikedy zjaví. Ow, oh, ow, oh, ow, oh, ow, oh, ow, oh, ow, oh, oh, chlapec, poď, poď, poď. On sa teleportuje, on ma môže zabiť odsikedy. Áno, zabili sme Endermana. Ho, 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 Super, ale máme, máme, máme prvú. Moje prvé očko, jo, Takže ja budem musieť nájsť ešte ďalšie sedlo, ešte to tu preskúmam, tam je ďalší zombík, tam je creeper. Dôvam, že tu nescipnem, kým sa dostanem do chalupy. Sice všetci pôjdu po mne. Ten koň ma nasral, ten koň ma nasral, nechápem, to som ešte nevidel, proste... Koň sa odbugoval a strátil som sa niekde v prdeli v lese. Hoho, nevadí. Došu, uľam sa domov. Ja si pozriem súradnice. Áno, tamto sú, tamto by som mal byť ešte 300 blokov, mal by som byť doma. Teoreticky, teoreticky. Prakticky neviem. Uh, uh Jo! Už to tu začína byť trošku husté, trošku husté. O, všetci po mne ...sípu, všetci po mne sípu. Jo. Jo, začína to byť husté, začína to byť, byť husté. Jo! Doporn sa zdravičko. Doplň sa zdravičko a popoď, po maličko, lebo však tu umrem. Tamto bývam, tamto bývam, tamto už je torčkáno. Nie je to tak ďaleko. Tam je moja stará chalupa, áno. Tu som už doma, tu som doma, tu som doma. Áno, poďme sa tam zašiť. Stratil som sedlo, takže som pekne prdeli, takže môžeme sedlo hľadať znova. Nevadí. A trošku som sa prešiel, aspoň sme zistili a zabili sme Endermana. Môžeme si konečne vykraftiť aj... Uh, Ďalšie veci. Wow, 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 toho tu je husto, toho tu je husto, začína to byť trošku k... Perno, perno, chlapci, perno. Pôjdem asi v noci do boja, lebo takto sa to nedá. Ešte si budem chcieť urobiť tie šípy. Kurva, teba som nevidel. Uh, nechcem tu... O, oh, to bolo tesné, to bolo tesné. V tohto tiež radšej obideme. Aj keď by som ho mohol zastreliť. Jo. Ja ale už budem doma, takže to bude úplne v poďke. A máme posedle, máme posedle, tak to je trošku pruser. Ešte to budeme musieť nejak vyriešiť, to sedlo. Teoreticky, keby sme ho našli, tak sme teoreticky mohli ho vedieť aj vykraftiť, ale teoreticky sme sa to museli nájsť, že? Ale to neviem, to ešte neviem. Uvidím časom. Dúfam, že na tom videu bude všetko vidno, je tu síce vidno, svetielko, všetko tu je. Tie monštrožné príšery budem sa musieť doma zavrieť. Už tu žiadne nebudú, aj keď toto mám trošku osvetlené. Kurva, mám zase malo života. Zase malo života, Jo, tu už je to osvetlené. O, oh, tak toto mi pridáva hrubo, toto mi pridáva hrubo. Oh, jo, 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 takže mám pokoňový, mám posedle, ale aspoň vieme. Máme jednu tú Ender Pearlu, takže ja sa idem prespať, dúfam, že to pôjde. Áno, super, ide to. O, oh, mám zase sebe šipy, ježiš, mám zranenie. A tým by som tento diel ukončil, uvidíme sa, sa pri ďalšom dieli a majte sa pekne. Čaute.